Centrum prvého kontaktu v Michalovciach začalo školenie pre slovenských podnikateľov, ktorí majú záujem podnikať na Ukrajine. Projekt spočíva v pomoci slovenským a ukrajinským podnikateľom dostať svoje výrobky a služby do susednej krajiny a zároveň umožniť spoločne podnikať a vytvoriť slovensko-ukrajinské firmy. Dnes máme prvý z piatich tréningov. Téma prvého tréningu je podnikateľská myšlienka. Snahou bolo podnikateľskú myšlienku, ktorú majú podnikatelia na Slovensku a ktorú chcú transformovať na ukrajinský trh, troška rozobrať a hlavne pripraviť slovenských podnikateľov na jednania a na vstup na ukrajinský trh. Účastníkov zaujímalo hlavne to, akým spôsobom by mohli rozšíriť svoje podnikanie na ukrajinskom trhu. Záujem by bol predovšetkým o okamžité obchodné podnikateľské aktivity. Menej si uvedomujú potrebu poznania tých samotného toho podnikateľského prostredia na Ukrajine ešte pred vstupom na toto prostredie. A práve tieto obchodné tréningy dávajú podnikateľom rozsiahle informácie a vedomosti o možnej spolupráci medzi týmito dvoma krajinami. Získať informácie o podnikateľskom priestore na Slovensku a zároveň o ukrajinskom, aké sú možnosti a čo by to mohlo znamenať do budúcna. Prekvapujúco, mnohí z účastníkov vedeli málo o podnikaní na Ukrajine a naopak. Moje poznatky sú také oklieštené, viac menej odpočuté od kolegov, od nejakých podnikateľov, ktorí v iných sférach obchodujú a stretávajú sa tam s nimi. Podnikanie je hnacou silou, ktorá prináša hospodárstvu inovácie, konkurenciu a ekonomický rast. Zároveň je prostriedkom k osobnému rozvoju a spokojnosti. Keď niekto chce spolupracovať, tak spolupracuje. Keď má tú podnikateľskú ideju, keď máte možnosti a keď má nejaké zdroje, tak môžeme vytvárať biznes, cezhraničný biznes, cezhraničnú spoluprácu pre podnikateľov Zakarpátska, alebo celej Ukrajiny a podnikateľov Slovenska. Vedomosti a zručnosti, ktoré zúčastnení projektu získajú, im pomôžu stať sa istejšími v podnikaní a presvedčiť potenciálnych cezhraničných partnerov o úspechu podnikateľského nápadu. Absolvovanie obchodných konzultácií a tréningov sú prvým krokom k úspešnej spolupráci s ukrajinskou stranou. Pre televíziu Zemplín Simona Jusková.